Natieranie kovu. Po príchode do práce si obleč pracovný odev. Pracovný odev ťa ochráni pred zašpinením. Starostlivo si pozapínaj všetky gombičky a spony na odeve. Asistent ťa oboznámi s činnosťou, ktorú budeš vykonávať. Povie ti, akú prácu budeš vykonávať a ako dlho budeš pracovať. Napríklad, dnes do obeda budeš natierať tento plot. Použiješ túto farbu. Keď natrieš určenú časť plota, budeš mať prestávku na občerstvenie. Potom budeš pokračovať v práci. Najskôr starostlivo vyčistíš plot od nečistôt. Použiješ handričku a čistiaci roztok. Pred nanesením farby treba vyčistiť celý plot. Po vyčistení plota si namiešaš farbu. Pripravenú farbu dôkladne premiešaj. Použij na to určenú paličku. Ak je farba príliš hustá, treba ju rozriediť špeciálnym riedidlom. Ak si nevieš poradiť, alebo si chceš overiť, či to robíš správne, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Asistent ti vždy ukáže, ako máš narábať s farbou. Potom si nachystaj štetec. Na rôzne časti plota niekedy treba použiť rôzne štetce. Ak si nevieš poradiť, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Asistent ti povie, ktorý štetec máš použiť. Štetec si musíš pravidelne namáčať do farby. Ak náter nie je dostatočne hustý, farbu treba lepšie premiešať. Dávaj pozor, aby si nezašpinil ostatné časti plota alebo iné veci od farby. Keď natrieš určenú časť plota, môžeš mať prestávku na oddych a občerstvenie. Po prestávke budeš pokračovať v pridelenej práci. Pri neistote si vždy vyžiadaj pomoc od svojho asistenta. Asistent ti povie, akú prácu máš vykonávať. V maľovaní pokračuješ, až kým nesplníš stanovenú úlohu. Po splnení stanovenej úlohy uložíš pracovisko. Potom sa prezlečieš späť do civilného odevu a odídeš z práce.